Vláda Roberta Fica vás ošklbala už v 2 konsolidáciách a pripravujú tú tretiu. My sme sa dostali k oficiálnym materiálom Ministerstva financií, kde je jasne napísané, čo všetko na vás chystajú. Po zvýšených poplatkoch, zvýšených daniach, zrušenom rodičovskom dôchodku, znížených daňových bonusoch na deti a zavedenej transakčnej dane chystajú nové drakonické opatrenia. Pozrite sa spolu so mnou, čo Robert Fico a minister Kamenický pred vami taja. Ako prvé chce vláda poškodiť opäť rodiny s deťmi. Všetkým rodičom okrem tých v hmotnej núdzi chce vláda zobrať prídavky na dieťa a znížiť ich zo súčasných 60 eur mesačne len na 30 eur. Takto chce rodičov s deťmi obrať o 405 miliónov eur ročne, čo je 2-krát viac, ako ich vláda obrala pri zníženom daňovom bonuse na dieťa. Okrem toho chce vláda deťom od 18 do 25 rokov zobrať prídavky úplne. Ponovo majú teda dostávať ničotnú nulu. Vláda chce takto rodinám s deťmi ukradnúť 82 miliónov ročne. Pripraviť o peniaze chcú ale aj dôchodcov. Znížením 13. dôchodku len na polovicu chcú z peňaženky všetkých dôchodcov vyberať 415 miliónov eur každý jeden rok. Okrem toho chcú zrušiť aj prvú valorizáciu dôchodkov. To znamená, že tí, ktorí na dôchodok prídu, ho budú mať automaticky nižší. Takto chce vláda ľudí ošklbať o 45 miliónov eur ročne a dokonca vo svojich oficiálnych dokumentoch píšu, že takto znížia motiváciu odchodu do dôchodku. Súčasná vláda chce, aby ste robili viac za menej peňazí. Vláda nezabudla, že chce ošklbať aj nezamestnaných. Síce kvôli ich drakonickým daniam a transakčnej dani ohlasilo už 5 fabrík, že na Slovensku končia, no oni chcú ošklbať aj tých, ktorí o prácu prišli. Aktuálna dávka v nezamestnanosti je na úrovni 50% vašej hrubej mzdy. Tu dostávate od štátu po dobu 6 mesiacov. Vláda vás chce ale popohnať a tento čas vám skrátiť. 4., 5. a 6. mesiac máte dostávať dávku výrazne nižšiu. Alebo pracujú aj s verziou, že po 3. mesiaci už nedostanete absolútne nič a môžete ísť rovno na ulicu. Takto vás pripravia o 89 miliónov eur ročne. Vláda Roberta Fica na vás chystá nové a nové ožobračovanie. Na sebe šetriť nevedia, majú dvojnásobné platy a doživotné renty, no vám z peňaženiek peniaze vyťahujú neustále. A my hovoríme, že stačilo. Tieto opatrenia si môžu strčiť za klobúk. Moje meno je Julius Jakab a strážim vaše peniaze. Sledujte ma na Facebooku, Instagrame alebo TikToku a budete vedieť viac.